Tak nám Kamil skamenel, skalický, stala sa z neho skala. Odmieta opustiť priestory, výsostné priestory basketbal sportu SRO. Zalomilo ho takzvané aj doslova, aj do kresla. Je práve toľkoto hodín. Hrá nám stanica Viva a vyváža 3 stupne nad nulou. Kamil smrdí cibulou. Kto vie, čo si myslí? O čom tak asi rozmýšľa? Asi mu hlavou bežia samé jednotky a nuly. Kopne ho do gulí.